súkromnej základnej škole s materskou školou DSA v Lučenci oslavovali Deň Európy. Vyučovanie sa v tento deň zmenilo na cestovanie po Európe. Síce nie doslovne, ale nechýbali chute, vône ani farby krajín Európskej únie. O jedinečný zážitok sa turistom postarali žiaci jednotlivých tried. Náš žiacky parlament si pripravil takú aktivitu, ktorá už bola druhý ročník. Volala sa to Cesta Európskou úniou. Triedy si vyžrebovali jednotlivé krajiny Európskej únie a pripravili si tie triedy v duchu tej krajiny. Jednotlivé triedy sa zmenili na Česko, Veľkú Britániu, Španielsko, Portugalsko, Chorvátsko, Poľsko, Nemecko, Grécko, Francúzsko a Taliansko. Žiaci varili národné jedlá, podávali tradičné nápoje, používali základné jazykové frázy. Boli veľmi aktívni, musím povedať, že aj po povediach pracovali a dokonca v pondelok mali riaditeľské voľno a napriek tomu prišli zdobiť triedy a chystať si materiál. Ponúkli sme im prehliadku mestom Paríž, ale všeobecne vlastne aj Francúzska, ponúkli sme im parfémy, suveníry. Turisti boli veľmi prekvapení a hlavne boli radi, že tu mohli ochutnať tradičné francúzske jedlá alebo napríklad dižonskú horčicu. Z toho veľa ľudí aj podišlo s pláčom z tejto triedy. Turistami boli trojčlenné skupiny žiakov. V krajinách ich vítali sprievodcovia. Všetko, čo sa v daných krajinách prostredníctvom prezentácií naučili, mohli zúžitkovať pri vedomostných aktivitách, ktoré pre nich pripravili pracovníčky informačného centra Europe Direct.